Pustíme sa do administračného systému cez údaje, ktoré sme vám zaslali. Po prihlásení sa nám zobrazí úvodná obrazovka. Tá nás teraz nezaujíma, prejdeme do sekcie Portfólio, kde máte jednotlivé modely. Tu vidíme zaradenie do jednotlivých kategórií a modely, ktoré sú nahodené. Niektoré sú už upravené šablónou, niektoré nie sú. Našou šablónou je upravený Norge a V7 Stone. V7 Stone je pre vás ukážkový. Norge je už použitá animácia obvodných obrázkov. Čiže tento pokus vymažeme a postupujeme následovne. Čiže v prípade, že chcete len zeditovať, stačí prepnúť do vizuálneho editoru, zmeniť prezentačný obrázok cez buď editáciu alebo jednoduchým vymazaním a pridaním súboru z knižnice. V prípade, že danú fotku nemáte v knižnici, stačí cez nahrať súbory danú fotku nahrať. V prípade, že ho máte v knižnici, stačí označiť, nastaviť plnú veľkosť, alebo teda tak, aby sa tam vošla, a tým sme nastavili veľký úvodný obrázok. V prípade, že chceme zmeniť prezentačný obrázok, dáme odstrániť a dáme nastaviť. Čiže opakujeme krok vloženia, po načítaní médií označíme, dáme nastaviť. Tým sme nastavili prezentačný obrázok a vymenili hlavný obrázok. V prípade, že ideme meniť popis modelu, postupujeme následovne. Pokiaľ je popis v poriadku, necháme tak. V prípade, že je popis nesprávny, označíme si ho, vymažeme a nový popis správny vložíme cez vložiť z Wordu. Je to z toho dôvodu, aby sa zachovalo Wordové kodovanie, ale aby nenarušilo chod, alebo teda zobrazenie stránky. Klikneme. Sem vložíme náš text prekopírovaním a vložením a dáme vložiť. Tým sme správne vložili popis modelu. Rovnako postupujeme v technickom, čiže označíme, vymažeme a vložíme. Znova cez tlačítko vložiť z Wordu. Náhradné diely nastavíme, aké sú tam náhradné diely, alebo po prípade rozpíšeme. Znova môžeme použiť ikonu vložiť z Wordu a nastaviť náhradné diely. Ďalej preeditujeme farebné prevedenia rovnakým spôsobom ako veľký obrázok. Čiže zmažeme, dáme pridať, nastavíme najmenšie, dáme vložiť. S tým ale, že to najmenšie je stále veľké, tak zmeníme cez ikonu zmeny pokročilé nastavenia na zobrazenie 130 na 130. Zrolujeme, dáme aktualizovať. Tým máme správnu veľkosť farebného prevedenia. Odkazy na veľké obrázky sa spravia automaticky. To isté robíme v doplnkoch, s tým rozdielom, že tu nastavujeme odkazy. Odkaz nastavujeme tak, že klikneme na daný obrázok a cez ikonu vložiť, upraviť odkaz, dáme a spravíme správny odkaz do vášho e-shopu a nastavíme otvoriť v novom okne a karte. Dáme aktualizovať. Čiže takýmto spôsobom zmeníme a zaktualizujeme obrázky v doplnkoch. To isté v lifestyle a toto nás v jadre veci nezaujíma, lebo to je predefinované. Takže tieto veci, pokiaľ zmeníme, tak máme daný model zeditovaný. Po editácii klikáme na aktualizovať. Ďalej ešte v tomto kroku nastavujeme krátke zhrnutie, ktoré sa nám zobrazuje na stránke po nabehnutí myši. Hej? Čiže to sú zhrnutia. Čiže pokiaľ toto máme zeditované, znova dáme zaktualizovať a daný model máme vytvorený.
Rovnako postupujeme aj pri vytvorení nového, tým, že si skopírujeme cez Ctrl A označiť, Ctrl C skopírovať, dáme pridať nový článok, dáme nadpis, dáme vložiť cez Ctrl V. Prejdeme do vizuálneho editoru a postupujeme rovnakým spôsobom. Čiže preeditujeme hlavný obrázok, popis, technický popis, doplnky, farebné prevedenie a dané veci, ktoré sú potrebné zeditovať. Nezabudnite na zhrnutie, nastavenie prezentačného obrázku, čiže výberom z knižnice alebo nahratím nového súboru, zaradenie do správnej kategórie, čiže podľa typu modelu a po preeditovaní dáme publikovať. Čiže takto si prejdete všetky modely a preeditujete všetky modely, ktoré potrebujete na stránke. Keď to budete mať, tak vlastne si ukážeme ďalšie nástroje, ktoré máte k dispozícii a ktoré vytvárajú obsah vašej stránky.